Takže vítajte v tomto edite. Keďže na Friskerovi sa nám rozmohli blogy s linkami, chceli by sme vám ukázať, akým spôsobom editovať nie takúto linku, ale pekné videjko, ktoré sa nám bude prehrávať a vy budete môcť rovno pripisovať komentáre. Takže samozrejme prvá vec je prihlásiť sa, druhá vec pridať blog. Vytvoríme nový blog, kde dáme slov, napíšeme famózne video, kde samozrejme dáme enter, máme vybrať tú stránku, z ktorej chceme updateovať, napríklad YouTube. Na YouTube máme tu v tejto časti linku, ktorú si označíme, môžeme si dokonca vybrať farbu a veľkosť prehrávača, takže dáme 640, si Ctrl+C, bloguj YouTube editor, kde si nám klikneme a môžeme vložiť samozrejme tento kód. Máme uložiť a zavrieť. Môžeme sa pozrieť na naše nové video vložené do blogu. Takže prajem veľa šťastia a úspechov pri vkladaní videa.